ozvěnou něžností, když muž se ženou snídá a vychládá žár, než se den rozhostí. Československé hračky z konca druhej svetovej vojny až po 80. roky minulého storočia zbiera Jozef Petrák z Košíc. Ako sám o sebe tvrdí, je dieťa 60. rokov a v jeho zbierke nájdete hračky vyrobené na Slovensku, v Česku, Poľsku i Maďarsku. Mačku vo vreci, bakelitové autíčka, potápača, kaleidoskop, hold raketu či čiernu mačku s bielým harmonikovým bruchom nenájdete v regáloch žiadneho hračkárstva, ale v byte Jozefa Petráka. Áno, nie je to hodzaký zberateľ. Hračky popri zbieraní aj reštauruje a o svojich hračkách rozpráva príbehy. Pozná ich minulosť a teší sa z nich v prítomnosti. Deti 21. storočia sa s nimi už asi nebudú hrať. Úplne však postačí, ak sa dnes už veľké deti minulého storočia prostredníctvom nich dokážu rozpamätať na krásne chvíle svojho detstva. Zbieraniu hračiek sa venujem v podstate od detstva. V poslednom čase som sa zameral na hračky, ktoré bolo dostať v bývalom Československu od konca 50. rokov vlastne do rozpadu republiky v 93. roku. My vlastne, naša generácia, máme také spomienky na niektoré hračky, ktoré boli také typické. Mnohé hračky tam boli zaujímavé. Dnes je to problém, pretože dneska je toho strašne veľa, aj keď nechcem kritizovať, sú aj dneska veľmi pekné veci. Čo predstavuje vo vašom ponímaní zaujímavá hračka? Z nášho detstva bola taká typická hračka, bolo to dostať za 2 koruny napríklad, bol taký plastový potápač a zaujímavé na ňom bolo to, že keď sa ponoril do fľaše s patentným uzáverom a uzáver sa zatvoril, tak tá hračka sa ponorila dole na dno tej fľaše a keď sa to otvorilo, tak na základe rôznych fyzikálnych zákonov proste ten potápač vyplával hore. Je to kus plastu s nejakou guličkou vnútri a som si všimol, že asi pred pol rokom sa vydražila na internetovej akcii asi okolo 3000 českých korún. Mňa by zaujímalo, čo je táto mačka. To je ikona českého dizajnu 60. rokov, to bola hračka mačka, pískacia, môžeme si to aj zapískať. Čo bolo zaujímavé, koncom 50. rokov bola výstava Expo 58 v Bruseli a Československo tam zaznamenalo veľký úspech so svojou expozíciou a dizajn rôznych technických vecí, automobilov mal potom veľký vplyv v ďalšej prvej polovici 60. rokov, či už na výrobu hračiek, ktorými sa kopírovali auta, ako boli vtedy typické Spartak 440, Škoda autobus RTO, ktorý tam bol veľmi zaujímavým exponátom. Čiže toto je ikona českého dizajnu od pani Libuše Niklovej, ktorá bola autorkou ďalších mnohých gumených hračiek, ktoré zaznamenali pomerne veľký úspech aj v zahraničí. V tejto krabičke sa nachádza detské štestí. V Čechách sa to volalo detské štestí, u nás to volali mačka vo vreci. Bola to taká modrá krabička s bocianom a keď sa otvorila, stalo to korunu, keď sa to otvorilo, tak boli tam rôzne také divižorové hračky z drôtu alebo rôzne náhrdelníky, rôzne prstene a dievčatá to mali veľmi rady. Bolo to prekvapenie a nevedeli, čo v tom bude. Sú to všetko hračky z obdobia socializmu. Akým spôsobom sa vlastne rozširuje tá vaša zbierka? Tieto hračky sa dnes už nevyrábajú. Hračky tohoto typu kovové alebo drevené, ktoré sú dosť robustné a ťažko zničiteľné, tak vždycky sa niekde na pôjdoch domov a škatuliach niekde zakryté nájdu a potom ich väčšinou tí ľudia predávajú na burzách alebo na internetových aukciách. Ako sa žíva s vašou zberateľskou vášňou alebo zberateľskou záľubou vaša rodina? No tak manželka sa sťažuje dosť často, že máme málo miesta, no ale je to ťažké, ale máme rôznych bytov, aj u mami to mám, u brata, kdekade po chalupách. Pretože napríklad tie spoločenské hry, ktoré boli tiež zaujímavé v tom čase, čo robila zase tá firma Tofa v Semilov, sú pomerne veľké krabice, ako dlhý, široký a bystrozraký, smoliček, pacholíček a všetko sú veľké krabice. Cena hračky závisí od toho, či je v originálnej krabici a v akom je samozrejme stave. Pokiaľ sú hračky v originálnom balení, návodom originálnym, poprípade ešte s bločkom, tak ich cena dosahuje pomerne vysoké hodnoty, až niekoľko tisíc korún. Máte vy ako zberateľ k nejakej hračke alebo k nejakému druhu hračky citový vzťah a poviete si, že tak toto by som nikdy v živote nepredal? Toto je napríklad bakelitová Tatrovka, ktorá má nástavu Kaťuša. Tu sú také perka, ktoré sa takto potiahnu a ono potom vystrelí. My ako deti sme dávali tu zápalky, zapálili sme zápalku a takto sme potom vystrelovali, čo spôsobilo veľký poplach v družine školskej, takže na toto som si spomenul tiež až dodatočne. Na mnohé hračky si v podstate zabudne človek a potom sa vám vynoria niekde z hĺbky pamäti a práve to
toho zbierania hračiek, že väčšina nejaké veci, ktoré človek už zabudol dávno. Existuje nejaká hračka, ktorá vo vašej zbierke ešte nie je a veľmi by ste ju tam chceli mať? No určite strašne veľa. Hračkou môjho detstva bola taká plastová guľa, do polovice plná vody a tam plávali kačičky. Máte aj niečo také? Moje dcery to mali, takže si to pamätám, ale toto konkrétne tiež nemám. S čím sa hrávali treba z dievčatá? Boli tiež zaujímavé hračky, napríklad konkrétne tá firma v Trhových Svinoch vyrábala takisto kopiu pletacieho stroja pre pletenie nejakých svetrikov na bábiky a to bola funkčná kopia, nedávno sa mi ju podali získať na Košickom Blšáku. S pomocou chceli upliesť svetrik pre bábiku a bolo to vec s ihlami a proste princípom takým ako veľký pletací stroj. Čiže to boli jednak tieto hračky, potom to boli bábiky, tým dievčatám toto možno je zaujímavá vec a nakoniec toto by ste si možno aj mohli pamätať. To si pamätám. Toto je novšia verzia, to boli televízorčeky, kde boli disk s filmovými zábermi a bolo to vždycky buď nejaká rozprávka tam a cvakalo sa. Toto je jeho predchodca starší, taký hranatá verzia, to sú 60. roky, toto už je 70. 80. Tam na jednom myslím, že je červená karkulka a tu je dlhý, široký a bystrozraký, alebo opačne. Mala som také a veľmi som mala rada aj tie kaleidoskopy. To bolo tiež niečo podobné. Kaleidoskopy boli hračky, ktoré viac menej už od doby secesie boli známe. Úplne staré kaleidoskopy na princípe 3 zrkadiel, kde bolo nasypané nejaká bižutéria alebo sklenené úlomky. Tie práve tým, že tie zrkadlá to tak rozmnožovali ten pohľad, tak vytvárali zaujímavé obrazce a to bola hračka, ktorá viac menej existuje ešte aj dodnes. Myslíte si, že ľudia zbierajú aj dnes tak, ako zbierali kedysi? Zberateľstvo v podstate by sa dalo charakterizovať ako marná sniery chaosu. Hovorí sa tomu entropia. Že keď necháte všetko na pokoji, tak postupom sa to proste dostane do takého chaotického stavu. A tí zberatelia vlastne sa snažia to zotriediť, vyzbierať z rôznych kútov, kde sa to všade zašantročí a skatalogizovať. A prináša im to možno aj nejaké chemické kladné zmeny v hlave. Všelijaké dopaminy sa vylučujú a podobne. Takže dosť veľa ľudí sa tomu venuje a je to v podstate dobrý relax na stres v dnešnej uponáhľanej dobe.